Viete si predstaviť, že by ste boli napríklad Matej Korvin a váš život na Zvolenskom zámku? Myslím, že väčšina z nás si to nedokáže predstaviť, ale príde nám o živote na zámku porozprávač praktikantka Slovenskej národnej galérie a študentka Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, ktorá študuje odbor kulturológia. A privítajte prosím vás Mária Polakovičová. Tak ja chcem veľmi pekne poďakovať pánovi Mankovi a pánovi Kusajnovi, že zavítali medzi nás a chápeme všetci, že povinnosti majú nesmierne veľa. Povedali mi, že veľmi radi by tu zostali a vypočuť si vás všetkých, ale povinnosti ich volajú, takže sa s nimi rozlúčime. Ďakujeme pekne, že ste medzi nám prišli a že veľmi blahoželajú k tomu, čo doteraz videli a určite aj ostatné prezentácie. Lifestyle, not only physical based, but also
on the mental one. This is how it's possible to participate on the drug probation. I had a contact with drug addicted people many times before. From the survey and interviews, I learned that culture can be used as a therapeutic tool and is one of the options how we could learn and help in hand. Being in contact with those people, we could work on relieving their problems and their in this way. Offer them new ideas and enrich them culturally. It's really important to work with them, and our effort will be their advantage in following continuation in life. Thank you for your attention.